i jej meno sa učia školáci po celom svete. Zmenila naše vnímanie hmoty a vesmíru. No len málo kto pozná jej skutočný príbeh. Bola zapálená pre svoju prácu. Som z tých, ktorí si myslia, že veda v sebe skrýva veľkú krásu. Nahliadnite do jej tajomstiev v dokumente Marie Curie Za hranicami mýtu. Pondelok večer na Dvojke.